A v tejto chvíli odštartovaná. Jeden kilometr, čiže nejaká aj prípravkári. Ide o kategóriu najmladších žiakov a najmladších žiačov, ktorej má značné zastúpenie práve Borský Mikuláš. Sme sa práve rozprávali aj s pánom starostom, že je tam viacero pretikárov. Nimo Lasicov musí takisto. A pamätám z Bratislavy, pretože nerazvykne vo svojej kategórii väčšinou obsadzovať stupne víťaziek, ale v tejto kategórii je na trati aj Lukáš Karak, okrem Nino Lasicovej, aj Alica Adamcová, Nikola Galánková, Olivia Koláriková, Tereza Debnárová, Natália Sovková, Nikola Mihoľková, Una Gligorievič, Gabriela Michalková, Mia Prebendár, Nikola Šiharková a Toľko. Aj Múna. Nina Lasicová, domáca favoritka tejto kategórii. Čo ťa bude potrebovať? Vaše povzbudenie, Nina Suverena, ako pri väčšine pretekov vo svojej kategórii. No a medzi tým môžeme využiť čas, keďže táto trať meria 1 kilometer na to, aby sme sa pozreli na výsledkovú listinu predošlej kategórie, teda prípravkárov. Ako prvý prišiel do cieľa Michal Benčík z Dukly Banská Bystrica v čase 5 minút 38 sekúnd. Na druhom mieste Simona Holecová, rovnako z Dukly Banská Bystrica, čas 5.54. Tretie miesto Matúš Kučera, rovnako Dukla Banská Bystrica, 6.18, to bol jeho čas. Štvrté miesto Terezia Poláková z Borského Mikuláša v čase 6.33. No a práve k tribúne sa v tejto chvíli blíži Nina Lasicová, absolútne suverénne na čele celej skupiny. Najmladších žiakov a žiačov. Takisto so 117 Alica Adamcová, to je Trnavčanka, a potom trojica, dievča, ktorá sa drží v hlúčiku. Aj Múna, kledej, napred! Mú, stíži, mú, stíži! Poláková, Mia Prebendár, tiež Tereza Debnárová. Ďalšie a ďalšie, no je naozaj pustie. Toto je 12, ja? Do you speak English? Yes. What age are these kids? 11, 12? 10, 11. 10, 11, yeah, perfect. Nínka Lasicová ide vynikajúco, vynikajúco. Pokiaľ sa nič vážnejšie postane, prípadne. Ajde, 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 imaš medaľu, ajmo, treče si, ajmo, do kraja, drži, drži, drži. Na radosť samozrejme domáceho publika. Do 117 aj Alica Adamcová, ale tej začína dýchať na krk Una Gligorievičová. Snímam celú krku. No, ten záver bude ťažký, zvlášť po obrátke. Dnes sa ešte môže všeličo zmeniť, ale zatiaľ to nevyzerá, že by sa zmenila víťazka, teda Nina Lasicová. Myslím, že si ešte pokážem, že mi si dovol. Zdá sa, že Nina Lasicová naplní predpoklady.
a kráča si po ďalšie víťazstvo v kategórii najmladšie žiačky a najmladší žiaci. Nina Lasiková, veľký potles pre víťazku v tejto kategórii. Zatiaľ ešte nepoznáme čas, ale išla absolútne suverénne systémom štart, cieľ. Fantastický talent Nina Lasiková. Hajde uno! Ako druhá. Hajde uno! Ulica Adamcová. Hajmo do kraja, uno! No a toto bude veľký súboj. Do kraja! So 111, Una Gligorievičová. Do kraja! Ajde, Una! Soliniec. Áno, Una bude tretia.